Ja nie som celkom spokojný, ale musím povedať, že dnes ma potešilo, že som teda pomohol družstvu a zachránil som situáciu, aj keď som netušil, že to teda takto dopadne. Ja sám som udržal rating, urobil som 50% ako výsledok, teda 50% bodov a podľa papierovej formy som naplnil presne očakávanie, čo nie je dobré, nie je to zlé, ako nemôžem povedať, že je to neúspech. Oveľa dôležitejšie je výkon družstva a musím priznať, že ma príjemne prekvapili naši mladí, ktorí nemajú toľko skúseností s olympijskou reprezentáciou. Myslím, že sa dobre uviedli a celkovo týmu sa podarilo prekročiť alebo prekonať očakávania, ktoré podľa papierovej formy sme mali byť 42. Nakoniec sme skončili na 30. mieste a keby sa nám nestalo nešťastie v poslednom kole, kde sme mali šance na výhru a vlastne sme boli krok od toho, aby sme skončili ešte o pár miest vyššie. Podobne môžem hovoriť aj o relatívnom úspechu našej ženskej reprezentácie, kde dievčatá skončili na 22. mieste a po veľmi dobrom úvode trošku spomalili, ale zachránili situáciu víťazstvom v poslednom kole 2,5, 1,5, takže myslím, že celkovo môže byť naša výprava spokojná a rozhodne nemôžno hovoriť o tom, že by sme akosi pohoreli.